Poď, ukážeme si na to porovnávanie ešte pár príkladov, aby si to lepšie utvrdila. Nebudem to už až tak moc vysvetľovať, lebo to sme si vysvetlili v predošlom videu. Máš ho ešte tu zhrnuté. Takže minus 5, 2. Minus 5 je záporná, je na číselnej osi nižšia ako 2, takže je menšia. Minus 4 a 8. Minus 4 je nižšie, 8 by bola až tu niekde hore, takže je menšia. Minus 4. Minus 4 a minus 8. Minus 4, minus 8 by bolo tu niekde, bola by to nižšia teplota, väčšia zima, takže minus 4 je väčšie. Absolútna hodnota minus 4 a minus 8, no absolútna hodnota minus 4 je 4 a 4 je vyššia ako minus 8. Takže zase väčšie. 5 a minus 6. 5 je kladná, je vyššie, minus 6 by bola tu niekde dole. Takže 5 je väčšia. 5 a 6, to dúfam logicky vieš, že 6 je väčšia. 6 eur je viac ako 5 eur. 5 a absolútna hodnota minus 6. Absolútna hodnota je vždy kladná. To znamená, že toto nebereme ako minus 6, ale ako 6, pretože to je tá absolútna hodnota. Takže je to isté, čo riadok nad tým. Čiže absolútna hodnota minus 6 je viac. No a naschvál som tu dal tie isté čísla, len som poprehádzoval absolútne hodnoty, aby sme si to lepšie utvrdili. Minus 5 a minus 6. No keď dlžím minus 5 eur, tak som na tom lepšie, ako keď ich dlžím 6. Teda dlžím minus 6, dlžím 5, hej, tak si to treba povedať. Takže lepšie je dlhovať menej. A ešte raz, keby si potreboval, minus 5 je tu, minus 6 by bola až niekde tu. Čiže minus 5 je vyššie, takže je to väčšie číslo. Je to väčšia teplota, menší zápor. Absolútna hodnota minus 5 a minus 6. No absolútna hodnota je vždy kladná, takže to máme presne ako tento riadok tu. Takže absolútna hodnota minus 5 je väčšia. Na minus 5 a minus 6 obe v absolútnych hodnotách, to je ako 5 a 6. A vieme, že 6 je väčšie. Skús si vždy predstaviť buď tú číselnú os, alebo si to premeniť na peniaze, že vlastne kedy mám viac, keď dlhujem viac, alebo keď dlhujem menej. No keď dlhujem menej, vtedy mám ako keby viac. Som na tom lepšie. Vidíme sa na budúce.